je podľa vás, alebo pre vás, taký najperfektnejší deň v živote? Aký by bol? Asi si užiť s priateľmi a s rodičmi nejaký výlet alebo nejaké zážitky. Čiže ráno staneš a čo spravíš, keď by si šla na takýto deň? Tak aj sa oblečiem a naraďakujem a potom pôjdem. Úplne v kľude, bez toho, hej, že by ťa niekto komandoval. Stresu, presne tak. Aha. A užijem si ten deň úplne naplno. A čo také by sa tam mohlo stať, aby to bolo úplne že top? Tak nejaký výlet, napríklad do Tatier alebo na nejakú dovolenku. A tak uži si to s tými najbližšími, ktorých máme radi. Koľko by vás bolo? Fúha. Tak dajme 8. A tvoj perfektný deň? Tak asi tiež, keby idem asi s najlepšou kamoškou na nejaký tiež výlet, alebo nejakú dovolenku. Aj vieš, kam by si sa vybrala, aby to bolo úplne že top? Asi, že Taliansko alebo Francúzsko. K moru alebo do hôr? K moru skôr. Najhorší deň v živote pre vás, alebo taký blbý deň, ako sa môže začať? Tak nejakou hádkou, alebo niečo, keď sa niečo stane, že niekto zomre, alebo niečo také, nejaká taká udalosť. Uh-huh. A keď sa ti napríklad stane, že sa ráno buchneš do malíčka, že narazíš, tak máš potom blbý deň celý deň, alebo to vieš potom ešte tak zmeniť? Asi nie, len chvíľu som potom taká, že či mi niečo není, ale asi nie. Uh-huh. A tvoj taký blbý deň? Tiež asi, keď sa s niekým, že pohádam. Tak celý deň by som bola asi taká z toho, že by mi nebolo príjemne. Keď sa takto s niekým pohádate, tak sa snažíte to potom aj nejako vyriešiť, vykomunikovať? Snažím sa väčšinou sa o tom s tým človekom porozprávať. Keď tak sa ospravedlniť a vyrozprávať si veci. Čiže vlastne potom tou komunikáciou sa stane, môže stať aj z blbého dňa lepší. Jasné, aj z toho, hej. Treba si to vykomunikovať a potom bude všetko dobré. Keď máte blbý deň, čo vám najviac zdvihne náladu? Keď som s ľuďmi, ktorí mi ju dokážu zdvihnúť. Takí, ktorí ma vedia podporiť. Alebo nejaké jedlo, nejaký zážitok. Ale asi skôr tí ľudia. Čo, hudba? Tak vypočula by som si aj hudbu, ale tak asi skôr tí ľudia pomôžu. Aha. Keby si bola, že sama, neviem, proste nemáš nikoho na blízku, ako si zdvihneš sama náladu? No tak to by som si asi pustila, tú hudbu. Alebo, neviem, kreslila by som. Tak asi sa dobre najedla, išla sa niekde prejsť a vyčistiť si hlavu napríklad a pustiť hudbu. Keby ste mali popísať svoj najperfektnejší deň v živote, čo by ste robili cez ten deň? Ježišmaria, to je otázka. Čo by som, ja neviem. Ťažko povedať. Čo by ste si tak najviac vedeli užiť? Taký parádny deň, že by ste hovorili, tak toto bol úplne skvelý deň. Čo by sa v ňom dialo? Ja neviem. Nejaká skvelá dovolenka s rodinou, niekde v exotickej krajine. Neviem. Čiže ráno by ste stali, v kľude by ste si spravili kávičku. Pohodička, potom zábava, večer posedenie a tak rodinu si užiť, deti. Bez stresov, bez proste myslenia, že mám nejaké starosti. Koľko by ste chceli mať ľudí vlastne cez ten perfektný deň okolo seba? Najbližšiu rodinu. Tak, lebo dneska, aby sa rodina mohla stretnúť, tak akože fakt len sviatky a niekedy sa ani to nepodarí. Že vždy do toho, čo si príde a niekto chýba. A keď sa vám napríklad niečo stane, čo si poviete, bože, ja mám dneska blbý deň, čím si viete zdvihnúť náladu počas takéhoto blbého dňa? Čo vás tak poteší, že by ste si, ja neviem, jedlo, káva... Sadnúť si a zobrať knižku alebo zapnúť si nejakú romantiku, aby človek zahnal tie zlé myšlienky. Niečo si pozrieť, vypočuť. Tak niečo. Aj hudbu si púšťate, keď sa chcete rozveseliť? No, tak Kája, ten ma vždycky rozveselí. Ako by vyzeral tvoj najperfektnejší deň v živote? Dostať v škole samé jednotky. Dostať veľa darčekov napríklad. Byť vonku s kamarátmi, koľko chcem. Zmestilo by sa to všetko do jedného dňa? Možno aj, hej. A nemal by si taký perfektný deň, že by si nemusel ísť napríklad do tej školy? To by tiež bol perfektný deň. Ale perfektný aj, keď tam ideš a dostávaš jednotky, áno? Áno. Z čoho najradšej dostávaš jednotky? Čo ťa najviac baví? Asi angličtina, matika ma baví, aj telesná. A nemusím slovenčinu. No dobrá, ty by si mala aký perfektný deň? Čo by sa v ňom stalo?
No, môj perfektný deň by bol asi v škole, asi neísť do školy, ísť von s kamarátmi, byť dlho, úplne najdlhšie s kamarátmi von a ísť dakde na zábavu alebo do mesta nakupovať, dakde do iného mesta a užiť si dlho vonku. Čo je to dlho? Dokoľkej by si chcela tak byť vonku? No, dlho do nejakej noci, že polnoci. Nebala by si sa ísť potom domov po tme, takto neskoro? Nie, my by sme šli tak, kde na pizzu, alebo kde. To je asi taký najlepší deň. A keby ste mali, že blbý deň, tak čo by ste urobili, alebo čo robíte, keď máte blbý deň, aby sa vám zlepšil? Pospím si napríklad, alebo nemyslím na to proste, keď sa volá čo zle stane. Čo ti pomáha nemyslieť na nejaké také blbé veci? Niečo také, čo ma rozstýli. Tak. Napríklad? Napríklad nejaké antistresové hračky a tak. A ty by si čo robila, keby máš blbý deň, tak aby nebol blbý? No, ja by som asi išla takde do prírody sa prejsť so psami a užiť si trochu ticho, bez mobilu, pustiť si hudbu do sluchatiek a proste užiť. A potom dať čo, také veci robiť, čo ma baví, napríklad si zabehať alebo tréning. Čo trénuješ? Na box, ocino je tréner. Takže aj tým si vieš vybiť nejakú možno hnev, zlosť, keď máš blbý deň? Áno, presne. Tu je vlastne tu Žarnovici. Sú tréningy, to je box. Aj na bani to býva. Paráda. Ako by vyzeral tvoj najperfektnejší deň v živote? Čo by sa muselo v ten deň stať, aby si si povedal, že wow? No, išla by som do O2 Areny. A v Bratislave majú takú, no, tiež O2 Arenu a tam sú tie trampolíny a také, ne. No, čiže by si sa šlo pohrať niekde? No. Uh-huh. Ako by si tam chcela ísť? No, autom. Nejakým parádnym, vieš, keď už je to perfektný deň, čo viem, limuzínou? Nie, BMWčkom. Alebo Mercedesom. A teda išla by si tam a hrala, nejako by si sa tam zabávala a čo potom? Keď už by si sa dohrala, doskákala, čo potom by sa malo stať v ten perfektný deň? No išla by som do Madridu na futbal sa pozrieť. A koho by si vzala so sebou? Sestru, mamu, otca a dvoch bratov. Čiže celou rodinkou by si no, tak... Áno. Dobre, a potom by už ste boli v tom Madride, už by bolo po futbale, tak čo ďalej? Čo by bolo také ďalšie perfektný bod vo vašom programe? No, zostala by som tam akože ako na dovolenku a pri more. Kúpať sa, opalovať, oddychnúť. Všetko, čo by sa tam dalo robiť. A čo nejaká super večera v nejakom Nobel podniku? Vzala by si celú svoju rodinu? Vzala by som a neviem síce kde, ale vzala by som. Čiže takto by ste si to spoločne užili. Áno. Dobre, a keby máš blbý deň, tak ako by si sa snažila si ho spríjemniť? Niečím pozeraním, nejakého filmu alebo seriálu. Nejakým romantickým? Nenávidím romantiku. A čo by ťa tak teda pobavilo? Komédia? Áno. Čiže by si si pozrela film a čo ešte by ťa dokázalo rozveseliť napríklad pri blbom dni? Asi pesničky. Nejaká muzika alebo čo. By si si zatancovala? Áno. Aby si počúvala? Áno. Ako by vyzeral váš najperfektnejší deň v živote? Aký? Taký perfektný deň, že kedy by ste povedali si, že toto je úplne skvelý deň, taký, že najlepší. Čo by sa stalo v ten deň? Alebo ako by vyzeral od rána až do večera? To som o tom aj nerozmýšľal. O takomto deň. Skúste teraz porozmýšľať. Čo ja viem. Kávička, pohoda. Tak, akože. No, ale teraz už počasie nie je na to, že ísť na ryby. No, posedieť si tam si kávičku urobiť, no ale tak... Koľko ryb by ste museli chytiť, aby to bolo také, že perfektné? To v podstate ani jednu. Stačí? Tam prísť, posedieť na rybách, tam je pekne vždycky, tam okolo tá príroda, čo je to. Samozrejme, že keď je nejaká tá ryba, tak to je ako taká, by som povedal, bonus k tomu, áno. A rád chodíte na ryby sám, alebo s partiou, s kamarátmi? Zatiaľ sám. Není som tu dlho, takže ešte takto nemám až toľko kamarátov, čo by so mnou chodili takýchto rybárov. A keby ste mali taký, že blbý deň zase, že sa vám nedarí od rana, čím si viete zlepšiť náladu? Čo ja viem,
som si podal športku a vyhral, tak to by bolo asi... Už bol potom ten perfektný. Bolo lepšie, hej. A čo ešte také rád robíte, okrem tých rýb? Nejaké dobré jedlo by vám nezlepšilo náladu, alebo hudba? Jedlo, na huby, keď by som išiel, ale to už teraz tiež nie je aktuálne, takže to cestu zimu je toho menej. A napríklad nejaké obľúbené niečo v telke, alebo ja neviem, rádio počúvate? Že by ste len tak boli a čakali, kým to... Pozerám, že Panoráma TV, Pečko, tak to sem tam, keď preskákávam cez tie programy, to je tam tiež. Tak tam sa zastavíte a to pozeráte, že? To si budem pozerať, že ma tam... tam budem vidieť seba. Hey.